taká situácia, že niekto tam povie, no však tak, ale na, v tomto médiu by sme mohli toľko vytočiť, ale že nie je to realita a potom, keby to videl aj ten človek z toho média, tak povie, že ale veď to nebolo realné. Že... Mávali sme aj také kampáne, že ktorí boli, že mm, aj máme takých klientov a niek teda niektoré také kampane, že čo si povieme, že, hú, že tak toto už je prepal a mm, to zvykneme ako keby obvolávať. Že či či je alebo bude dostatok inventóry, pretože ideme že takúto špecialítku. Mm. To si musíš jednoducho obvolať. Marketing obedu. 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Bastadištu. V marketingu existuje niekoľko typov agentúr. Jedný z nich sú mediálne agentúry alebo mediálky. Čo robí taká mediálka? Klient zadá kampaň. Potom príde na rad reklamná agentúra, ktorá tú kampaň vymyslí, navrhne nejaké kreatívy a podobne. Potom príde na rad mediálna agentúra, ktorá výstupy z tej kampane, čiže napríklad videospoty, audiospoty alebo nejaké bannery zoberie a nasadí ich v jednotlivých kanáloch, čiže tak povediac nakúpi médiá. Čím sa od seba líšia jednotlivé mediálne agentúry? Z čoho žije taká mediálna agentúra? Čo je jej pridaná hodnota? O tomto sa budeme baviť s Romanom Šebom, ktorý vedie digitálne oddelenie v agentúre Dencu Slovakia. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Ak sa vám relácia Marketing obedu páči, začnite ju sledovať vo vašej obľúbenej apke. Roman, vítaj v relácii Marketing obedu. Ďakujem za privítanie, aj za pozvanie zároveň a dobrú chuť, pokud práve objedváte. Ďakujeme aj za všetkých posluchačov a sledovačov. Uh, začnem takou otázkou, že čo je hlavná pridaná hodnota mediálnej agentúry? Hlavnou pridanou hodnotou mediálnej agentúry je v podstate ponúkať uh, komplexné riešenia pre klientov uh, v rámci marketingu a médií ako takých, alebo teda vo svete reklamy. Možno, že by som to prirovnal k, k, k klasickej kreatívnej agentúre, asi ste tu mali už nejakých hostí teda určite. To znamená, že možno že cez príklad, že klientovi sa oplatí, um, dajme tomu, že klient má nejaký budget, uh, má tam nejaké produkty, ktoré sú zabehnuté, ktoré sú fajn, zároveň tam má nový produkt, ktorý potrebuje odpromovať, alebo teda všetky produkty potrebuje odpromovať, si je toho vedomý, tak je uh, z môjho pohľadu oveľa výhodnejšie si buknúť mediálnu agentúru, alebo teda aj kreatívnu agentúru, pretože tam má uh, pomerne... Veľké spektrum špecialistov a znalostných pracovníkov, že keby si ich mal obsadiť vnútrofíremne, tak je to podľa mňa o dosť väčší náklad. Ale počkaj, ten klient nevie, že si ich má obsadiť, lebo možno si to predstavuje tak, že však napíšem e-mail do nejakého média, kde chcem reklamu a teda oni mi povedia, koľko to bude stáť a koľko tam dostane a aký formát banneru alebo videa mám pripraviť a že to je celé. Čiže o akých špecialistoch vlastne hovoríš? Uh... No, tak teraz si vlastne to, to naformuloval tak, že v podstate dojdem do kreatívnej agentúry a že vy dodajte mi vizuál, hej, a nejaký vizuál. No tak to je, že mediálna agentúra samozrejme iba nenakupuje média. To znamená, že to začína od, od klientského briefu všetko. Klient nám pošle brief, strátek ho uchopí, do toho sa prifaruje vlastne ako keby researchové oddelenie so svojimi dátami, ktoré máme k dispozícii v podstate sa navrhne stratégia, správia sa a schválí sa koncept vlastne strategicky cez rôzne typy insightov, tie sa nejakým spôsobom že aktivujú a až potom vlastne dochádza cez aktiváciu k nákupu médií samotnému. Ale o akých dátach hovoríš teda, čo sú to dáta o nejakej cieľovej skupine? Presne ale... tak, vlastne aspoň my v, v Dencu máme uh, vlastný prieskum, si realizujeme na vzorke 2000-3000 respondentov. Uh, tieto dáta sú potom nejakým spôsobom agregované a vlievané do nášho unikátneho toolu M1 Planner, ktorý využívame vlastne pri plánovaní uh, médií a to vlastne aj naprieč, uh, naprieč všetkými médiami. Dobre, a teraz keď zoberiem si dve mediálne agentúry, alebo koľkokoľvek, tak čím sa líšia? Čo je teda to hlavné, čo tá mediálna agentúra má také unikátne a prečo nie je jedno, že ktorú vlastne kontaktujem, alebo ktorú si vyberiem? Na toto by ti možno, že najviac vedel, alebo najlepšie vedel odpovedať samotný klient, ktorý je pri výberovom konaní, pretože ja osobne neviem zhodnotiť, že ako ktorá agentúra pracuje, ale... Z môjho pohľadu um, tam môže byť strašne veľa atribútov, že kde sa môžu líšiť uh, tie mediálne agentúry a to je jednak, že samotný uh, nejaký ich prístup, ako pracujú, prístupujú k práci alebo teda, že way of work, uh, potom nejaký, ako prístupujú uh, k stratégii, uh, aký majú team spirit, aké majú vlastne túly, aké majú procesy uh, za tým všetkým a toto vlastne zvykne vyplávať na povrch práve pri tých výberových konaniach, kedy si vlastne to klient zhodnotí, buď, buď to môže zobrať v potaz, alebo a, a teda je to súčasťou hodnotenia dokonca, alebo mu to vlastne iba musádne proste, že chémia, že táto agentúra, že, že fajn a potom mu to vlastne potvrdí iba stratégia a prípadne potom samozrejme, že aj cena mm. tých médií, alebo cena, cena aj agentúry ako práce. Mm -hmm. Ja by som možno čakal, že sa tie mediálky od seba odlišujú tým, že aké médiá vedia nakúpiť, pretože povedzme, že keby som... Uh, si ja zajtra povedal, že tak vyzerá to, že to je dobrý biznis, tak založím si mediálnu agentúru, vlastne nejaký subbrand Basta Digital. Založ si. A, a teraz uh, si poviem, že však čo to je za veda, však Team Spirit máme, máme nejaké procesy, máme accountov, vieme niečo o digitálnom marketingu, uh -huh. ale nemám žiadne kontakty na tie médiá, čiže museli by sme si to akože tie chodničky teraz prešlapať, teraz sa ozvem do Rádia Express a poviem, že náš klient chce mať nejakú rádiovú kampaň, má nejaké audiospoty a tak ďalej, ale že nemám to vlastne dohodnuté, nemám tie médiá, nemám to odskúšané a tak ďalej a tak ďalej. Tak nie je to práve tým, že koľko a akých médií tá media, mediálka vie vlastne nakúpiť a kde už má tie skúsenosti a možno, že hneď na stretnutí vie klientovi povedať, že takto nie, toto už bude obsadené a tak ďalej. A... Dovolím si povedať, že nie, že toto nie je ako keby hodnotia, hodnotiace kritérium, pretože v podstate nákupiť môžeš všetko, pokiaľ máš na to prostriedky. Keď si chceš založiť agentúru, že kľudne môžeš a vlastne to je to najmenej v podstate, že si obšlapať všetkých publisherov, vydavateľov a rôzne typy médií, takže nemyslím si, že toto je nejaké že hodnotiace kritérium, že koľko a čo viem nakúpiť, lebo v podstate nakúpiť vieš v podstate všetko. Fakt, že pokiaľ máš prostriedky, potom to záleží už iba vlastne na tej dohode. No a ako teda funguje vzťah mediálnej agentúry s tým konkrétnym médium? Ja by som to nazval, že veľmi dobre, veľmi korektne a profesionálne a potom je to už vlastne to záleží na tej samotnej chémii jednotlivých ľudí v agentúrach a jednotlivej chémii ľudí v daných médiách. A vlastne ten profesionálny a veľmi korektný uh, ten vzťah môže dokonca prerazť do nejakej kamaradskej roviny, ale je nutné dodať, že nikdy to nepresahuje ako keby ten uh, profesionálny rámec. Tam skôr ide o to, že uh, pokiaľ máte vyladenú tú vzájomnú chemiu máte fakt, že perfektné vzťahy, fakt, že na kamaradskej úrovni, tak, si, tak sa ti vlastne... Možné komplikácie, problémy pri tých kampaniach riešia oveľa ľahšie, tá komunikácia je otvorenejšia, to pochopenie tej situácie je oveľa ľahšie z obi dvoch strán, takže, takže toto je taká. Akože... No dobre, ale že aké, o akých problémoch hovoríš, na čom to vlastne môže zlyhať, že veď som si objednal nejaké médium, dám tam to, ten vizuál alebo teda to, čo tam chcem promovať a že kde môže nastať nejaká komplikácia. Komplikácie sú každý deň. Ale v čom, že sa nedosiahne nejaký počet impresí, alebo... A to môže byť, akože tam je fakt strašne veľa toho. To znamená, že od prvotných zmien mediaplánu, ktoré môžu nastať, či už zo strany klienta, alebo no väčšinou, alebo Takže najčastejšie sa stretávame s tým, že kreatívne podklady nie sú vydodávané na čas to vyprolongovanie, to nám tam nejdem ako keby hľadať a ja vynika, akože môže nastať, že z rôznych dôvodov, ale v podstate nemáme ako keby podklady na nasadenie tej kampane. Hodzi všetko ako keby objednané, dohodnuté, to znamená, že zase musíš ako keby volať tomu médiu a vyposúvať, dajme tomu, iba, iba, timing. A to si viem predstaviť, že môže byť fakt, že problém, lebo... Môže, akože keď trafíš kláter, a nejaký čo, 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 to, čo, to, znamená? Kláter tu máš akože no, tú periódu, že kedy komunikuje strašne veľa zadávateľov. Uh, voľby alebo majstrovstva To môže byť, že voľby, hej, že v prípade dajme tomu, že outdooru alebo že majstrovstva sveta, že v hokeji, tak vlastne televízia nemá to dostatok inventory, pretože kúkajú televíziu, ktorá vysiela majstrovstva sveta. To znamená, že tam majú vlastne potom problém s dodávaním ratingov ako takých, alebo to môže byť, ja neviem, videoformát, dajme tomu, že pred Vianocami, že televízia, alebo teda publishery nemajú toľko videoinventory k dispozícii, aby ti dokázali vytočiť kampaň. Akože tých problémov môže byť fakt akože nespočetné množstvo. To znamená, že od počiatku, dajme tomu, že zmena fázovania kampane, nemáme kreatívne materiály, niečo sa nám nedotáča, nevidíme v našich meracích systémoch rovnaký počet impresí, ako má publisher, Uh, uh, nakúpený formát, ktorý má byť, uh, má vykazovať veľkú známku viewability, uh, vlastne sa no toto sa nedeje, dajme tomu, že v tom konkrétnom prípade to znamená, že riešime, že kde môže byť problém. Takže je tam fakt, že strašne veľa tých, tých vecí. A ty si z toho, čo si povedal, ma tak zaujalo to, že si vyzdvihol to, ten kamarátsky vzťah a mm -hmm. že to môže prerazť v niečo také. A teraz, kľudne ma oprav, ak sa milím, lebo už si to myslím, že od začiatku nahrávania dvakrát urobil, že si ma vyviedol z omilu, ale teda ja si to tak predstavujem, že, že je nejaká kampaň, je nejaký mediálny plán, ktorý vyzerá ako, že je na papieri super, mm -hmm. ale teraz čo si sa tam možno pokazí, lebo niečo nie, nie je na čas a tým pádom to môže mať vplyv na nie len jedno médium ale viaceré, lebo ten istý format mohol byť vo viacerých, alebo ste to chceli možno spúšťať naraz, ale kvôli tomu, že síce máte uh, video, ale nemáte audio, alebo nemáte nejaký vizuál, tak sa to nemôže spustiť. Čiže ja si to tak predstavujem, že teraz niekto v tej agentúre, mm. uh, my sme sa ešte pred nahrávaním bavili, že ja som to volal, že media buyer, vy to už možno voláte dneska inak, takže ten musí zdvihnúť zv ten telefón a teraz... Absolvovať niekoľko nepríjemných telefonátov s tými médiami a povedať uh -huh. im prepač, uh -huh. ferie, ale musíme to posunúť, ten samozrejme. V tom médiu zase ten si to tam musí upratať, lebo nebude určite nadšené, to, uh -huh, keďže zrazu uh -huh. sa niečo posúva a tým pádom sa ten priestor možno uh, nenaplní alebo nezaplatí a tak ďalej. Čiže že tá prídná hodnota je v tom, že to niekto vie vlastne akože celé takto zobrať, potelefonovať, posunúť a spokojné je na konci dňa aj medium, aj agentúra, no, aj yes, klient, aj všetci, lebo to vlastne dopadlo dobre. Čiže toto je to, čo je za tým. V podstate si to zhrnul, áno, a to sú vlastne tiež ako keby mm, to môžu byť odlišnosti aj že v agentúrach. Že ty v podstate tam máš akože strašne veľa aj vlastne, že prečo klient si má agentúru, o, o, prečo má spolupracovať že s mediálnou agentúrou. O, v podstate, a kde je, môže byť tá odlišnosť, že vlastne ty potrebuješ nájsť takých ľudí a napasovať im tie pozície tak, aby to dávalo celý zmysel, aby ten tím pôsobil kompaktne, zároveň aby tí ľudia pôsobili kon kompetentne. Uh, to znamená, že najväčším tým uh, najväčším ako keby esetom uh, mediálnej agentúry sú práve ľudia, pretože agentúra má nejaké procesy, má nejaký spôsob, akým pracuje, má k dispozícii nejaké dáta, ktoré pravidelne odoberá. Samozrejme, že tie sa menia, hej, zároveň sa môžu meniť aj nejaké túly, ale stále sú to ako keby nástroje. A ty potrebuješ vlastne na tie nástroje dosadiť uh, správnych ľudí. A uh, keď nájdeš, že super meč, uh, že uh, ľudí, ktorí toto vedia bez problémov obhospodariť, ktorí si vedia vytvoriť takéto vzťahy s médiami, tak se žije líp. Mm, a ešte možno, že uh, moja predstava je... Mm že to aktívu mediálnej agentúry je aj v tom, že viete tie formáty, v ktorých médiách sa aké používajú. Veľakrát sú to z mojej skúsenosti rôzne neštandardy, že proste čo médium to možno, že je trocha iný niečom, niečom rozmer, alebo proste nejaké takéto špecifika. Áno, bývajú tam akože... A že teda niekto to vie už v dobe prípravy tej stratégie, to znamená, že vie už v dobe prípravy stratégie povedať aj, že že aké formáty bude treba vyrobiť a vie to potom aj možno, že je tá kreatívna agentúra, ktorá ich bude vyrábať, že, že nebude to treba robiť možno, že dodatočne, lebo ste zistili, že nejaké médium má nejaký špecifický formát, ale vedeli ste to už v dobe prípravy tej stratégie a možno, že sa to isté, alebo možno, že to isté platí aj o tých cieleniach, že viete, ktoré médium aké cieľenia má, viete, aké dáta máte k dispozícii a že v dobe tej prípravy tej stratégie toto všetko vlastne máte na stole, je tak? Áno, v podstate, v podstate áno. V podstate príprava tej stratégie, tak akože prebiehajú tam rôzne brainstormingy, kde vymýšľaš vlastne cez aktivácie, kde už rozmýšľaš aj nad, nad nejakými špeciálnymi riešeniami, aj že čo sa týka formátov. A tie sú dodané buď ako keby dodatočne, respektíve keď dojde k realizácii, to znamená, že ty keď robíš mediálny plán, tak vlastne pokiaľ ti ten mediálny plán klient schváli, tak zväčša vydodávaš aj technické špecifikácie alebo teda parametre buď priamo klientovi alebo, alebo, za zmluvnenej kreatívnej agentúre, s ktorou je klient v kontakte alebo teda tiež v zmluvnom vzťahu. Tam to tiež závisí od toho, že ako klient pracuje, že či ide všetko cez neho alebo nás prepojí že s kreatívnou agentúrou priamo. A ty si bola jednu zaujímavú vec teraz, že pokiaľ ten klient mediálny plán schváli, mm -hmm. Prečo by ho neschválil? Veď väčšinou tu ma asi nerozumie. Nie? Že čo tam môže byť také, že povie, že no tak ale do NK mi nedávajte, lebo to je denník nenávisť, alebo, alebo čo povieš? Tak mám za to, že vlastne na strane klienta pracujú erudovaní ľudia, čiže nie je to úplne tak, že tomu nerozumie. Sú Názvem to tak, že sú klienti, že erudovaní a sú klienti, že erudovanejší, alebo teda, že profesne zdatnejší. Tam to je tiež potom závisí, že do akej miery je ten klient špecializovaný, lebo niektorých môže mať dokonca akože ľudí odklonených, dajme tomu, mimo offlineových médií a priamo digitálnych. Čiže prečo by ho neskválil? No môže tam mať strašne veľa tiež ako keby do, dôvodov. to znamená, že za tým media plánom, ktorému my dodáme, buď si potrebuje ako keby verifikovať s nami cez nejaký call, alebo teda, že si ho prejsť ešte detajlnejšie, alebo mu nastane nejaká zmena vlastne že v budžete. To znamená, že zase celý ten media plán sa musí... Čo je tá zmena nadol, nie? Uh, väčšinou je to zmena, nie, máme, máme aj zmeny nahor, lebo vlastne klient zastrešuje, že viacero produktov, hej, a na, môže prísť rozhodnutie, že tento produkt nejdeme uh, komunikovať, ale dáme viac peňazí že do tohto produktu. Akože to je vždy vlastne o tých cieľov, ktoré klient má, ktoré ty by si mal mať ako agentúra k dispozícii. Bez toho v podstate sa nedostaneš k mediálnemu plánu, ktorý uh, je kvalitný. Dobre. Alebo ja ja... teda spĺňa také kvalitatívne atribúty. Chápem. A teraz ešte posledný krát sa vrátim k tomu, čo si povedal a ma to veľmi zaujalo, že kamarátske vzťahy mediálka versus medium a um, ja som počul, alebo si myslím, uh -huh. že čo mediálka, to iná cena za rovnaký priestor. Čiže tie médiá dávajú tie ceny proste podľa rôznych podmienok, ak to tak môžem povedať. Uh -huh. A je to tak, že ten istý priestor môže stať mediálnu agentúru A inusumu sumu a potom Dencu inusumu sumu a potom nejakú začínajúcu mediálnu agentúru inusumu sumu a potom keby to kupoval priamo klient, tak to bude zase iná suma. Je to tak? E, super je otázka, že je to tak. Vodaj by som videl, že všetky ceny akože konkurencie našej <laughs> tak by sa mi tiež žilo ľahšie. Ale zase... Zastavím... Tak ale robil si vo viacerých mediálnych agentúrach. Áno, robil, tak rob, robím v podstate v druhej, takže o, mám iba vlastne jednu petinu asi, keď to tak rámcovo zoberiem. Ale uh, v podstate sa stotožňujem s tým, čo si ty povedal, ale akože do toho vplýva úplne, že uh, racionálny dôvod, v podstate, že uh, každé médium um, v podstate disponuje iným objemom. Ne každé médium, každá agentúra uh, disponuje iným objemom voči, uh, voči médiu. Takže od toho sa vlastne odvíja aj, uh, aj tá cena. Stretol som sa už aj s médiami, ktorí majú vlastne že jednotné podmienky pre všetky agentúry, čím si vlastne uľahčili o, robotu, pretože takáto je že naša cena pre agentúry a v podstate, že je v zásade jedno, ktorá agentúra sa ozve. Ale v druhej väčšine áno sa to líši. Vlastne tým pádom by sa ako keby zotreli o, všetky tie pozície v televíziách a v agentúrach, o, ktoré dojednávajú tie podmienky. Taylor made o, vlastne pre agentúru a následne pre klienta. Ak vás pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. No, už sme načrtli mediálne plány a teda ty, keď vidíš dva mediálne plány, tak podľa čoho by si rozlišil, že ktorý je lepší a možno horší, alebo dobrý a zlý? V čom sa líši? Takéto, že keď vidíš dva vedľa seba. Veľmi všeobecná otázka. A k tým plánom potrebuješ brief. Ako vieš... No ale pozme, že by mali obidva rovnaký brief, ale že v čom môže byť mediálny plán vlastne zlý, že čo tam je zlý výber médií, alebo... Mm, môže tam byť zlý výber médií, môže tam byť zlý výber formátov, môže byť zle alebo neadekvátne zvolený výber médií s ohľadom na cieľovú skupinu, povedzme, že na afinitu. A ty to vieš povedať, aký taký plán, vidíš, že povedzme, keby som teraz chcel nejaký produkt, ktorý, povedzme, že máme klienta, Baumit, to je, vyrábajú všelijaké stavebné uh -huh. veci a povedal by som si, že tak chcem mať reklamu v rádiu Antena Rock, to už neexistuje, ale existuje, myslím si, že Rádio Rock, uh -huh. tak sa nemýlim, že by som si povedal, že tak logicky, že to rádiu budú počúvať nejakí ľudia na stavbách, tak no a druhý média, Bayer, alebo teda mediálny stratek by povedal, že ty si už dinosaurus, že už dneska nikto nepočúva rádio, on by tam dal namiesto toho Spotify, lebo to už dneska všetci počúvajú a povedal by, že to nakúpime tam, tak ktorý plán je lepší? Záleží od cieľov, akože. akože vedel by som to asi, že zhodnotiť, ale musel by som tam vidieť vlastne jednotlivé tie metriky k tomu prifarené, lebo to iba, že je, tam je Antena Rock a tam je Spotify. Samozrejme, že na akú cieľovku, že komunikujú akože robotníci, vieš, ale to už zase máš v tom, že vekové rozhranie uh, môže hrať rolu. Uh, takže podľa mňa, že cieľovka, potom zase, že vsadenie na jednu kartu, alebo to je úplne podľa mňa špatne, uh, že tiež by to malo byť ako keby nejaké crossmedia, ale hovorím, že všetko závisí od toho briefu, aby si to vedel zhodnotiť. To znamená, že aj plán, ktorý sa môže tváriť, že je super, je krásne pestrý, že splňa všetky parametre a atributy, nemusí byť, ako keby nemusí mečovať s tým briefom, alebo že nemusí splňať zabrifované požiadavky zo strany klienta. A môžeš povedať jeden príklad takej zabrifovanej požiadavky? Alebo teda predstavím si to tak, že tebe príde na stôl, neviem, či ty si ten človek, ktorý by to kontroloval, ale niekomu príde, že ste v nejakom tendri a teraz vytvoríte mediálny plán príde na tvoj stôl, ty si zoberieš brief povieš, no ešte toto treba toto vylepšiť. Čo je tá zabrifovaná požiadavka? Čo tam také môže byť? Hmm, to môže byť Everness, to môžu byť vlastne kliky no, alebo preklikovosť, to môžu byť konverzie, to je akože strašne veľa toho je že niečo z toho nesplňa a potom ďalšia vec sú ako nejaké že kvalitatívne atribúty, že klient potrebuje 70% viewabilitu a viem, že na tomto médiu nedosiahnem, tak automaticky no. sa spýtam, že prečo tam to médium je, keď to tam nedosiahnem. Môžem dostať rôznu odpoveď, hej, ale akože základ, spýtam sa vlastne základné veci, že ktoré, ktoré, sú my známe a potom vlastne potrebuješ vedieť to rationals a to je vlastne zase umenie tých, tých ktorých ľudí, to znamená tých špecialistov za tým. Mm -hmm. No nám sa niekedy stáva, že keď robíme nejaké kampane, tak my ten pomyselný mediálny plán meníme aj zábehu podľa výkonnosti, čiže vidíme, že tam čo si nefunguje, nechodia z toho nejaké lídy alebo Aha. niečo, proste neklikajú na tú ľudia, Aha. tak si povieme, tak to dáme do iného média. Ja, ja opäť poviem nejaký môj predpoklad, možno, že povieš zase, že to je blbosť alebo to je nejaký mýtus, že si myslím, že pri mediálnom nákupe od mediálnych agentúr sa to až tak často nedieje, lebo tam je skôr... Uh, cenné, alebo cenené, keď ten mediálny plán už dobrý bol, keď sa vymyslel a keď sa proste naplní, čiže tam sa vyčerpajú tie peniaze v tých médiách, kde, sa, kde to bolo v pláne. Je to tak, či nie je to tak? Pravda, alebo mýtus? <laughs> <laughs> ty, ty si hovoríš, že to je mýtus a vlastne, že, uh, že je to pravda, ale je to mýtus. Pretože my nepracujeme vlastne iba, že dajme tomu, že s priamým nákupom, kde si objednáš 300 tisíc impresí a tie ti odbehnú, alebo ti aj neodbehnú, pretože aj to sa môže stať. E, môžeš mať hla, vlastne hlášku no, počas kampane, že vlastne, že nestihajú to vytočiť, tak my vlastne, keby, keď máme túto informáciu, tak okamžite vlastne m, sa zapnú senzory a vlastne ideme sa zaoberať tým, že m, kam ideme s tým budžetom na to, aby sme dosiahli m, tie, ktoré ciele. Čiže áno, každý jeden media plán, hoď to tak nebolo v minulosti, tak aktuálne vlastne, že s digitálnou dobou sa to celé zmenilo, transformovalo sa to, že každý jeden media plán je živý organizmus, stále pokiaľ, pokiaľ kampania skončí. A prečo si povedal, že sa to tak nedialo v minulosti? Čo bol ten rozdiel? Mm, že ti medium deklarovalo, že to vytočili vodo. Áno, no vlastne ty si nemal vlastne žiadne, <laughs> žiadne meračky nasadené, vieš, nevedel si, nevedel si to zhodnotiť. Musel si sa spoliehať vlastne iba na report, ktorý ti došiel od publishera ktorý mohol byť proste, papier znesie všetko, hej, že boli tam tie čísla, mohol, ktoré tam mali byť. Mohol, mohol, uh -huh. kľudne. To je zaujímavé a to znamená, že teraz, keď sa to všetko dá merať, tak je aj záujme toho média, aby dodalo to, čo Áno. bolo v tom pláne. Áno, preto akože s Publishermi zväčša zastávame dohodu, že ak je nejaký problém, že tak nám dajte vedieť. Lebo potom ex posto vysvetľovať klientovi a teda o, to riziko potom znášame ako keby najprv my a potom to celé pada na klienta, že vlastne tie peniaze mohol uh, minúť nejakým spôsobom efektívnejšie, mm -hmm. ako ich mať niekde v šufliku. Hoci to nemusí byť veľká suma, ale vlastne aj s tou malou sumou vieš nejakým spôsobom pracovať. Chápem. No a čo ma privádza k takej myšlienke? Že to znamená, že vy vlastne už pri príprave toho mediálneho plánu si musíte dať veľmi, veľmi pozor na to, že aké čísla tam budú pri tom, že aké sú možnosti toho média. Čiže um, má toto médium nejako pod kontrolou, že čo tam vy vlastne v tom mediálnom pláne máte, alebo, alebo nie. Že môže sa stať taká situácia, že niekto tam povie, no však tak, ale na, v tomto médiu by sme mohli toľko vytočiť, ale že nie je to realita a potom keby to videl aj ten človek z toho média, tak povie, že ale to nebolo reálne. Ako že... Mávali sme aj také kampáne, že ktorí boli, že aj máme takých klientov a niek teda niektoré také kampane, že čo si povieme, že fú, že tak toto už je prepal. A to zvykneme ako keby obvolávať. Že či, či je alebo bude dostatok inventory, pretože ideme že takúto špecialitku. Mhm. To si musíš jednoducho obvolať že či bude dostatok inventory na toto, lebo tam ideš točiť x miliónov impresí. Takže to urobíš pre svoje vlastné dobro, aby sa nestalo to, že potom ano. vo výsledku sa to nenaplní. Áno, presne tak. Dobre, no a teraz nepoznám ťa jeden týždeň, ale už nejakú dobu a v minulosti sme sa bavili, neviem presne kde to bolo, ale si mi spomínal, že, že máte kolegyňu, ktorá full time robí niečo, čo voláte taxonomia a mm -hmm. mňa to vtedy veľmi zaujalo, lebo Uh, stretám sa s tým, že veľakrát pri nejakých kampaniach sa toto nedodrží a teda uh -huh. uh, ja som pod tou taxonomiu pochopil to, že si dáte záležať, aby ste všetky možné uh, miesta v digitále, ktoré existujú, správne označili tzv. UTM parametrami, uh -huh. čiže máte tam označenú kampaň, uh -huh. médium a tak ďalej a tak ďalej. Aby ste formát. Tu, formát v... Dobre. Dobre si doplnil, lebo som zabudol všetky ostatné s tým ja, ja s tým denodene nepracujem, Jasne. ale teda akože všetko správne označíte, uh -huh. aby ste potom pri reportovaní alebo možno že aj pri nejakej priebežnej optimalizácii vedeli ľahko s tým pracovať. Čiže že je toto bežné, že, že tomu dávate takú dôležitosť, že na to máte normálne že špeciálneho človeka? Bo ja som sa s tým ešte nestretol. Ja neviem, že či to je bežné. Ja ti neviem povedať, že ako to uh, robia v iných agentúrach, ale vlastne um, gro našich klientov a teda, že um, ako keby, že veľa vecí prichádza, uh, to nazývam, že zo západného sveta mm -hmm. a um, musí sa adaptovať uh, na tieto zmeny. To znamená, že ono to začalo, že vlastne tá taxonómia má byť uh, dodržiavaná uh, už len z toho dôvodu, aby buď samotný klient, alebo v podstate uh, naša sesterská agentúra. To znamená, že klient môže cez nejaký hub vytvorený teda spolupracuje, že s hubom a hub servisuje ostatné krajiny, ktorému nejakým spôsobom podliehajú. A čiže tamto podľa mňa, že celé začalo, že ako keby ten hub, ktorý servisoval klienta, potreboval vidieť, že čo tu my robíme, aké kampane, s akými výkonmi, Uh, aké výkony majú jednotlivé kreatívy a tak ďalej. Takže my sme z tohto dôvodu um, zaviedli by pozíciu na to, uh, na to zameranú. Čiže vlastne vy to musíte dodržiavať a byť, má, má to byť konzistentné tie no, parametre. No tak... Nie že len uh -huh. v krajine, ale že dokonca aj na viacerých trhoch. Čiže vyriešite slovenský trh. Ano. A má, dajme isté... tomu, že iba že Lomitko SK, hej, a tam, sú, tam sa už líšiš, lebo už vlastne rozpráva iba o Slovensku. Mm -hmm, ale, ale tým pádom sa to dá reportovať vlastne aj globálne. No he, že... ono vlastne, taxonomia, alebo ten pojem je vlastne založený na tom, že ono ti to má vlastne uľahčiť, že ak dodržíš taxonómiu a vlastne nejaký úzus, tak ono ti to má vlastne pomáhať pri analýzovaní tých dát z kampane, alebo teda akýkoľvek dát, keď máme byť že vo všeobecnej rovine, ale v našej rovine konkrétnej to je, že dát z kampani. A teda to môže byť teda na úrovni mediálnych parametrov, to môže byť na úrovni rozbité, že per médium, per formát. A čo je také najčastejšie, čo sa reportuje? Uh, ty hovoríš o tom veľmi pekne a ja fakt väčšinou, keď vidím nejaké klientské analytics a vidím tam iné kampane ako naše, teraz sa budem tvariť, že tie naše vždy majú dokonalú taxonomiu, ale uh, z toho, čo hovoríš, tak, tak, hneď si poviem, že asi nemajú, pretože minimálne, keď robíme kampaň viaceré agentúry pre jedného klienta, tak malo kedy sa stáva, že by sme si šerovali tú taxonomiu, čiže už v tom vidím, že to také dokonale nie je. Ale čo býva ten najčastejší uhol pohľadu, ktorý klientov zaujíma, že je to, že že chce vidieť uh, výkon po viacerých médiách, alebo, čo, alebo tie ani, formáty. Vo formáty to, podľa mňa to, to, až tak často nevíme. Podľa mňa nie? to nemôžeš ani brať, že, že z pohľadu klienta, pretože človek sa učí že celý život a vlastne ono to pomáha o, v konečnom dôsledku aj nám, vieš, ako agentúre a ako v podstate expertom. To znamená, že o, ak máme takúto nejakú kampaň a máme tam zavedenú o, akože fakt, že granulárnu taxonómiu, tak ono ti to pomáha vlastne vyhodnocovať vlastne na viacerých úrovniach a ty sa z toho učíš, že pri tomto klientovi, keď sme nasadili tento forma na tomto médium, dajme tomu, sa rozprávame teraz o viewability, teda do akože, zliadnutí uh, tej reklamy, tak tam bola takáto viewability, ale pri tomto to bolo takáto a teraz to akože začíname si to spájať, že prečo tomu to tak bolo, hej? že uh, a kľudne tým dopýtame aj médium, že ak sme veľmi zvedaví, Takže veľa, akože vlastne otázka bola čo? Že, čo je ten najčastejší uhol pohľadu, ktorý používate? Že na tie dáta už keď máte, tak sa máte takto pekne Niečo ako denné. media par, parametre, kvalitatívne parametre a vlastne teda na úrovni e, médium, formát a potom ešte kreatíva, na to sa klient ako rieši, dopisuje. sa, rieši sa aj, že formát naprieč médiami, to znamená, my sme kedy si robili takú kampaň pre, neviem, či myslím, že to bolo Volvo uh -huh. a riešili sme, že jedni bannery mali tmavé Volvo, druhé mali svetlé Volvo, v jednej, jednom bola žena, na druhom muž a že zaujímala nás výkonnosť formátov bez ohľadu na médium, ktoré používame, čiže sme si z tých UTM parametrov vybrali len, že svetlé banery, tmavé banery a sme potom pozerali to naprieč všetkými médiami a že takéto niečo napríklad sa robieva, Neviem, že či až... Podľa sa to robieva, že minimálne vy ste to robili, ale že... Lebo mne to prišlo, už si ja nepamätám ten výsledok, myslím si, že... bol tam nejaký rozdiel, ale že nerobíme to až tak často, ako by to možno, že som to tu chcel povedať. <laughs> že ono to vlastne potom súvisí, že ako pripraviť tú kreativu, že do akých farebných škál, že čo to vyvolá. Áno, že... tak to, to bola to bol naša hypotéza, ale že Aj. či teda takéto niečo sa robí, alebo skôr sa pozerajú na tie jednotlivé médiá. Formáty, to, to je zaujímavé, čo si povedal, že tá viabilita, to, to je celkom fajn, že pozrieť si to potom naprieč, nie že u jedného klienta, ale naprieč klientami, mm -hmm. že či ten mm -hmm. formát takú viewability dosahuje štandardne, alebo to bol nejaký výkyv a tak ďalej, to je áno, zaujímavé. Áno. Tá otázka bola, že aký najčastejší uhly pohľadu používate? No zväčša teda tie, tie mediálne a potom vlastne sa pozeráme na, na kreatívu, alebo teda, že dĺžku hej, že, že ktorá bola lepšia, ktorá bola o, horšia, takže takto do takého detailu, že či je na vizuále červené auto alebo biele, tak to asi už úplne nie je vlastne že, toto vyhodnocovanie. Akože, možno sa to dialo, ale momentálne si nespomeniem mm -hmm. to. No a ešte jedna oblasť zájma, zaujíma, to pri mediálnych agentúrach špeciálne. A tým, tým, že riešiš najmä digitálne veci, tak uh -huh. by si s tým nemal mať problém mi na to odpovedať. A zaujíma ma, že zásah versus konverzie. Že v dobe, keď sa všetko už dá merať, tak sú pre vás konverzie najstúhejšie, nice alebo skôr akože že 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 sa na to klient môže opýtať. Lebo tak si predstavujem, že dosiahnuť nejaké, alebo vytočiť nejaké impresie je ľahšie ako vytočiť v úvodzovkách nejaké konverzie, nejaké lídy alebo niečo také? Súhlasím, ale aj vytočiť ó, impresie je, akože nie že umenie, ale že vytočiť tak, aby si vlastne splňal nejaké mediálne parametre. Opäť, tak, že to spomeniem, že v podstate záleží. Um, Najsť nice by som nepoved, nepoved, nepovedal, že by mal byť že ten správny výraz, lebo opäť potrebuješ mať ó, od klienta brief, čo máš dosiahnuť. Ó, tým briefom a vlastne teda nie briefom, ale mediálnym plánom, ktorý mu pripravíš. Teda pokiaľ je tam zásah, tak vlastne ten mediálny plán by mal byť orientovaný na zásah. Pokiaľ sú tam nejaké performance parametre, tak by mali byť vlastne nejakým spôsobom o, naplňané. Takže robíme v podstate s obi dvomi. Nakedy sa stretávame, že je to aj mačkopes, že klient chce aj vlastne aj Everness, dajme tomu, a zároveň tam sú nejaké performance atribúty pridané. Ale tak sa smeješ, tak to znamená, že to nerad vidíš, že? A že, to nemohlo to byť iba tam tie impresie radšej. O, nie, že nerad vidím, ale o, ja sa smejím preto, že to je, že mačko pes, že nemôžeš mať vlastne toto a zároveň toto. Hej? Ale tým hovoríš, že sa nedá jednou kampaňou naplňať jedno aj druhej, je to tak? O, dá, len ma, ma, mala by byť rozfázovaná. To znamená, že cez nejaký funnel, hej, že najprv budujem ako keby to povedomie a potom vlastne prepneš na tú uh, konverznú čas cez retargeting a začneš vlastne uh, naháňať tie konverzie, takže s obidvomi robíme, uh, hoď teda musím povedať, že fakt, že prevažujú väčšinou uh, prevažujú väčšinou ako keby tie uh, zásahové, alebo teda ríčové uh, parametre od klientov. Uh, sme s briefom na mediálnu agentúru a je to teda aj z dôvodu toho, že sú aj klienti, ktorí e, vlastne zastávajú nejakým spôsobom ten inhousing. ktorý je vlastne populárny posledné roky. To znamená, že majú dedikovaných ľudí, e, svojich ľudí e, a plnia ako keby e, funkciu performance špecialistov priamo, e, priamo u seba vo firme. Takže tak. Super, ďakujem veľmi pekne. A posledné, čo ma zaujíma, čo si Roman dáš ty dnes na obed? E, čo si dám na obed? Sodum dal, ale myslím, že <laughs> mám tam veľa zeleniny, takže asi nejaký grécky šalát, možno s nejakou polievkou. Super, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja za pozvanie a príjemný deň prajem.